Diváci, ja vás vítam z nášho televízneho štúdia Televízie Fajn. Sme rádi, že prostredníctvom nášho štúdia vám môžeme poďakovať za sledovanosť a priazeň sociálnej siete na Facebooku Televízie Fajn. Denne nám potvrdzujete vaše priateľstva a my sme veľmi rádi. Avšak nám ospravedlňujte, že z nášho portálu vám nemôžeme odpovedať. Ak máte záujem nám písať, môžete kedykoľvek na mailovú adresu televiziefajn@az.sk. Budeme veľmi rádi, ak budeme naďalej vašimi spoločníky Televízie Fajn. Preto vám prajem príjemný deň.